to máš na sebe? Vyzeráš ako starená. Čo sa deje, Zlatko? Nič, som v pohode. Ja, že sme kamošky. A tiež som si myslela, že si fajn baba. To aj som. Štetka. Daj mi pokoj. Prosím, potrebujem ťa, nechoď preč. Doriti! To bol iba vtip. Vyspatá? Odveziem ťa. Meškám. Máme ťa radi. Si OK? Neboj, som v pohode. Prečo som jej verila? Videla som, že sa trápiš, ale netušila som, ako veľmi. Inšpektorka Leclercová, spísali ste ten zoznam jej kamarátov? Premýšľal si o tom? Nič ti nenapadá? Nie. Ty a tvoji kamaráti ma iba vodíte za nos. Prečo to hovoríte? Nie! Fakt ťa potrebujem, zastaň sama. Veď Emma môže zomrieť. Nezomrie, viem to. Ako by som ju cítil. Mali sme ju viac brániť, ja som ju mala brániť. Proti čomu? To prejde. Neboj.